Ahojte, milé moje čarovnice, krásune, bohyne, milé žienky. Volám sa Edita Joniová Radoja. S hlbokou úctou a radosťou vás týmto krátkym videjkom chcem pozvať na môj seminár o čarovniciach. Čarovnice. Slovanská gymnastika čarovnic. Je to veľmi starý rodový systém, s ktorým sa budete môcť zoznámiť na mojom seminári a hlboko sa dotknúť v sebe ženstva, vnútorných síl, radosti, šťastia. Je to veľmi stará rodová praktika, ktorú ovládali už naše babičky, prababičky. Vedeli ovládať túto silu, vedeli ju používať a nasmerovať, aby v rodine a v rode prevládala hojnosť, aby rod prekvital. Pozývam vás preto od 21. júla do 23. júla ku mne domov do dedinky Budkovce, do krásneho prostredia Stredného Zemplína. Zoznámite sa s 27 cvikmi, naučíte a osvojíte sa polohy tela, rúk a nôh, naučíte sa správne dýchať a počúvať seba. Budem vás sprevádzať meditáciami, vonnými esenciami a cestou rodového požehnania. Ak sa chcete dozvedieť o tomto systéme viac a o tomto mojom seminári, nájdete ma na Facebooku na stránke Čarovnice. Ak sa rozhodnete prísť, napíšte mi na môj mail do 19. júla editajoniova@centrum.sk. Neváhajte zavolať mi a opýtať sa, čo vás zaujíma, na moje číslo 0940 936 470. Ak chcete uskutočňovať svoj život, ak potrebujete vyriešiť vzťahy s mužmi, ak chcete byť zdravé, spokojné a mať radosť v rodine so svojimi deťmi, so svojou rodinou, napojte sa na starú rodovú ženskú energiu svojho rodu. Ste srdečne a s láskou vítané.